Ahojte chlapci, idem si nabrúsiť dneska 2 reťaze, idem do vinohradu vypilovať nejaké stromky a tak ma napadlo, že vám to natočím. Mám takúto brúsku na reťaze od značky Gude. Je to presne 2300, voľakých 80 € ma stála, ale už vlastne nejaký ten rôčik. A akože je to také, že keď si to nastavíš, tak potom to už ide. Máš tu dosť veľa. Toto keď si povolíš, tak môžeš ešte aj podľa typu reťaze hore, dole, všelijak. Len rukou si to troška horšie nastavuje. Je tu aj, že takto. Potom si môžeš ešte aj tieto uhle posúvať hore, dole. A ešte aj tento celý sklon doprava, doľava. Najprv som ho mal iba na jednom šroube ukotvený, ale keď tuto si nastavujete uhly hore, dole, aj tuto, tak sa to moc myká, tak potom som to ukotvil na poctivo na 3 šrouby, 8, stiahol, ale tak príjemne, že nie, lebo tieto materiály z liatiny sú také už krehšie, tak som to tak jemnejšie doťahoval, nech to náhodou nepraskne. Teraz, jak som vám to ukazoval, tak som si to troška rozšteloval, ale poďme si to spolu nastaviť. Teraz ideme tento zobrúsiť. Onako odporúča sa, že s fixkou si to naznačiť, ale už podľa mojej skúsenosti, keď už idem raz dookola, že už to brúsim, tak potom už nič nezobere a už viem, že som tam išiel. A keď sa pozriem na to, už vizuálne vidím, že je krásne vybrúsený, vyleštený. Ozaj to musí byť len taký malý vlások, že zobere takú stotinku toho zubu, aby ste nezobrali veľa a zbytočne ho zbrúsovali. Takže toto povolím a toto troška takto cúvnem, aby som tam mal. Takto ho dotiahneme. No, teraz sa to nedotýka. Je tam fuga na jeden vlások, takže troška ho dotiahnem. Dotiahnem toto a vyskúšam. No, to je on čo. Skúsime, zapneme. No, dal som si takto na zokrtu, povolil som ho, pozerám, že ak je nabrúsený, tak tuto mi ho zobralo, ale tuto hore ho nezobralo. Takže ešte skúsim troška vysunúť a pritlačiť, nech jemnúčko zoberie aj túto hornú hranu. Tak troška som dvihol uhol brúsenia viac kolmo. Ešte raz ho prebehnem ten zub. No a krásne vidieť, jak ho zobralo už aj hore. Takže takto by som nabrúsil tú reťaz v takomto nastavení a pekne to pocvakať. Ale vidím, že troška išlo aj do dola, zobralo jemnosť reťaze, tak tu si nastavím doraz, troška dám hlbšie, povolím kontru, troška dám hlbšie a dotiahnem. Dobre, tak z jednej strany už máme obrúsené, tento zub není, tento je, není, je. Teraz si prehodím, tuto mám nastavené na 30 stupňov a jednu čiarku. Teraz si to otočíme na druhú stranu, 30 stupňov a jednu čiarku. Celé to otočíme, zvrtneme a ideme druhú stranu robiť. Takto som si ja prehodil tento uhol na druhú stranu, 30 a jedna čiarka, jak som to mal na druhej strane. A tento sklon mi už pasuje pekne. A máme krásnu reťaz nabrúsenú z obidvoch strán. Takže tak, treba sa s tými uhlami pekne vyhrať dorazmi a potom to už ide.